Ja som mal problém, lebo on si práve v útulom detstve odmietal vymýšľať. Ja som od neho chcel napríklad, že niečo som robil, nechcel som byť vyrušovaný, tak som hovoril, keď mi niekto zavolá, on sa hneď pýtal, kto? Čo? Z redakcie, keď mi niekto zavolá, povedz, že nie som doma. Tak naozaj o pár minút niekto zavolal, on sa spýtal, vy ste z redakcie? A potom povedal, tak vám mám povedať, že nie je doma. A, alebo sa z druhýkrát volal šéf-redaktor a hovoril mu, mohol by si mi dať otca k telefónu? A on povedal, mohol, ale sa mi nechce a zložil. Ja som mojim vnúčkám tiež povedala, keď ideme v električke, vediem ich do školy, aby, keby bol revizor náhodou, aby povedali... To už zadarmo listopisť. Aby povedali, že majú len 5 rokov. A teraz sme išli a oni mali tašky a naozaj raz prišiel revizor a povedali, a deti, vy máte listky? A nie, že my máme ešte len 5 rokov. A on hovorí, no a ich do školy chodíte také malé, však máte školské tašky. A Luizinka povedala, to nesieme babičke. Ale niekedy sa deťom neoplatí hovoriť pravdu. Keď bol môj syn prvýkrát v škole, tak mali tam takú staršiu pani učiteľku. A on do nej tak sa stále na ňu pozeral. On ma hovorí, čo sa tak na mňa pozeráš, Robko? No vy mi pripomínate našu Žofu. Áno? A čo to je? Kto to je Žofa? To je naša korytnačka. Koniec. Takže neoplatí sa hovoriť pravdu. Som musel chodiť do školy a vysvetľovať, že to je len dieťa, aby to tak nechápala. A v duchu som si hovoril, ten môj syn má pravdu.